Pri sledujúcej správy pre posledný júlový deň roku 2019. V rokovacom programe dnešného 43. zasadnutia zhromaždenia obce Stará Pazva bolo niekoľko bodov v súvislosti s rozvojom obce v následovnom období. Väčšinou hlasov výborníci schválili rozhodnutie o stratégii udržateľného rozvoju obce od roku 2021 do roku 2031. Tiež je schválený aj návrh stratégie spravovania rizikmi v práci obecných orgánov pre dvojročné obdobie, program kapitálnych investícií tiež v období 2019-2021 a doplnenie plánu generálnej regulácie Krneševiec. Vymenovaná je aj nová trojčlenná dozorná rada verejného podniku Toplana, schválená správa mandátno-administračnej komisie o prestáti mandátu Blážovi Popovičovi, ktorý podal demisiu na miesto výborníka. Prezident Aleksandar Vučić prijal veľvyslanca Spojených arabských emirátov Mubaráka al-Dahiriho, ktorý srbského lídra pozval na ceremoniál otvárania týždňa udržateľnosti 2020 v Abu Dhabi. Toto podujatie je venované rozvoju technológie a umelej inteligencie, ako aj uplatneniu v rôznych sektoroch hospodárstva a spoločenského života. Aj pri tejto príležitosti hlava nášho štátu zdôraznila, že je naša krajina veľmi spokojná so spoločnými projektmi, ktoré sa úspešne realizujú nie len v Belehrade, ale aj v iných mestách. Veľvyslanec al-Dahiri a srbský líder vyjadrili uspokojenie, že projekt Belehradu na vode a iné spoločné projekty zrealizujú podľa očakávania a že prispejú k hospodárskemu pokroku našej krajiny. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová mala rozhovor s novovymenovaným fínskym veľvyslancom Kimom Lahdevirtom. Zamerali sa na zveladenie stykov oboch krajín a upevnenie priateľských vzťahov. Srbská premiérka vyjadrila osobitný záujem o silnejší politický dialog a ekonomickú spoluprácu v kontexte aktuálneho predsedníctva Fínska v Európskej únii. Dôraz dali aj na zveladenie spolupráce v oblasti digitalizácie a rozvoja informačných technológií. Výstavba 548 bytov pre príslušníkov bezpečnostných síl v Novom Sade mala by štartovať na budúci týždeň. Od februára tohto roku začala výstavba okolo 800 bytov v 4 mestách a Nový Sad je nasledujúcim, kde sa začne výstavba, potvrdila rezortná ministerka Zorana Michajlovičová. Toho času je v záverečnej fáze aj príprava na začiatok výstavby 190 bytov v Sremskej Mitrovici. Z verejného podniku Čistoťa Stará Pazova oznamujú, že kvôli oslave svätého Iliu a dňa miestneho spoločenstva Stará Pazova príde k zmene dopravného režimu na štátnej ceste 2A číslo 127 Starej Pazove. Je to časť ulice Svetosavskej a Vúka Karadžiča. Prerušenie premávky na uvedenom úseku bude v období od 1. augusta od 8. hodiny ráno do 3. augusta do 12. hodiny na žiadosť miestneho spoločenstva Stará Pazova. Doprava počas toho obdobia bude preusmernená do ulic Bránka Radičeviča a Jána Sýkoru s primeranou dočasnou dopravnou signalizáciou. Prosia sa občania, aby rešpektovali zmenený dopravný režim s cieľom udržania najvyššej úrovne bezpečnostnej premávky. Zajtra bude prevažne slnečno a teplo s malými výhľadmi na krátkotrvajúce miestne lejaky. Vietor slabý až mierny, severný a severozápadný. Najnižšia teplota 18 a najvyššia 31 stupňov Celzia. Na dnešok toľko, keď ide o správy. Želáme pekný zvyšok dňa.